Ale zoberte si veľmi dobre pamätám v roku 2002, keď sme chodili vlastne po regiónoch, na Výlave, v Dubnici 20-22% nezamestnanosť, volali to hladové doliny, poďme niečo s tým spraviť. Dneska ten obranný priemysel práve na Pováži, lebo to bola typická bašta, takisto prispieva k vysokej zamestnanosti. Tam pomaly nepracuje len ten, kto naozaj nechce. A podobne sa napríklad noví talenti sa objavili. Aby som pokračovala, rastie to smerom na sever. Nedaleko Puchova, v obci Beluša, je vlastne firma Koval, ktorá vlastne pracuje na nových vežiach pre obrnené transportéry CV90. A v zásade takisto sa veľmi chytila do spolupráce BAE Systems a rozvíja sa v rámci slovenského obranného priemyslu. Ale takisto je PPS Detva, ktoré v súkromných rukách má civilný program. Ale už sme zo ZTS-ky, pretože máme nové zákazky tiež od azijských partnerov na niektoré výrobky ZTS špeciál a hľadáme priestor, ako rozšíriť vlastne výrobu aj na ďalšie podniky, čiže určite PPS Detva je v meritku. Máme podpísanú rámcovú zmluvu samozrejme aj s CSM Tisovec, to je takisto dolina, ktorá je veľmi závislá od týchto typu prác, kde sme si objednali ďalšie UDS bagre, ale robí sa tam aj celá korba, alebo teda podvozok Patrie, ktorá bude v rámci obranných transportérov dodávaná na ministerstvo obrany.